Tak čaute ľudia, vítam vás u našeho prvého videa. Dneska som tu s Maťom. Čaute, dneska si zahráme Bed Warsy a hádajte čo? Natočíme si kolo šťastia. No a ideme na to. Tak teraz sme tu u kolo šťastia a ideme si zatočiť. Točí sa. Padne nám asi bez meču. Áno, to je hra bez meču. No tak, ideme do hry. No tak sme v hre a ideme na to. Maťo, idem na stred. OK, choď. Do klasické Bed Warsy. Ideme to isté čo furt? Čo predtým, Kubo? Či až? Jasné. Sme na Bed Wars Ideme edícii. Tak, no jasné. Ale tak akože... Hovorí sa, že tam hrajú iba nubovia, ale... Keď si myslíte, že tu hrajú iba nubovia, my vám natočíme video aj z toho. Aj kľudne aj z javy. No, keď si to myslíte. Ináč vyhadzuj meč, nezabudni na tú challenge. Jaj, pravda. Bez meču. Ja si kúpujem sekeru. Aha. Ideme. Idem na typka, ktorý bude mať asi drevený meč. Všetci to majú. Bude mať kill? Pozor. Nebude mať kill. Ja budem mať kill. Dostal. Idem na červený, lebo červený je jeden. Ideš. Čomu posiel? Ja by som Idem išiel, ale stále strihne štvrtého červeného. Lebo on nie je až tak dobrý len na meč. Pýtam, že tu máme teraz dosť veľa. Nemáme. Retardovaný si, čo som to rád. Dead. Dole posteľ a teraz bude mŕtvy. Nice. Jak zdrha. Ideme. Kubo, hlavne kúpuj sharpness, hej. Upgrade. Ja dám radšej hapka, lebo... No toto ešte vyhráme. Jasné. Iron A čo iné? Ideme za Ja vidou. kúpim na stroje. Iron Age. Aha, hej, toto je dobrá vec. Iron. Dá sa tam aj viac upgradenúť? Nie. Ale má to 5 a 5 damage, čo jedno nám zvýšilo. Tak to je výhoda. Máte poď na live, aby sme to nezdržovali. Armor. Ja idem armor kúpiť, počkaj. Idem na live. Na purple potom môžeme ísť. Mám 3 firebally. Live blue je iba jeden. Až tam armor. Aha, ty vlastne nemáš armor. Dole Ja neviem, posteľ. čo si mám kúpiť. Dole posteľ majú live. OK. Toto je moja double challenge, lebo ja nemám armor. Ani meč. No ne. Toto vyhráme. No tak toto keď vyhráme, to bude iné. To bude zabité. Nie, ja som chcel ísť mečom, ale nie. Ale chlapec hrá tú istú takúku, bo nemá meč. A toto tým pádom nemáme. Čo idem kúpiť? Peček je na mňa, no to dosť ďakujem. Má veci. Je kúpený. Pohode. Kde? Idem kúpiť. Ja už mám armor. Asi. Ty už máš armor? Ja tam pošlám firebally, ty si kúp krumpač. Počkaj na mňa. Ale kúp si armor aspoň základný. Nie, ja nemám rád armor. Je pohodlný, nie? Maťo? Máš problém. Ja viem, ja mám veľký problém, bo typek má diameč. Zabijem toho, ktorý má diameč. A nezabijem. Ja radšej idem hrať. A nechcem skápať. Ja, počúvaj. Nač mi tu vôbec dávajú ten meč, keď...
Dobra, všetky budeme 20 dia, hej, na veci. Počkaj. Ja ho zabijem, nebude mať nič. No ani ja nemám nič. Oni sa chvíľu spavnú na bejske. Jeden ide za tebou. Ja viem. A vyzerá, že robí tú istú taktiku, bo typek na mňa ide so sekerou. Ale nemáme lepšiu. Ale jak sa mu to nedarí. Maťo, ja mám krumpáč. Zabíjaj ich. Ja si idem po chvíli. Dole. Hej. Máš dole posteľ? Nice. Hej. Počkaj. Toto bude legendárna challenge, keď to dáme. Poď. To dáme, to je easy. Není to až tak ezo. Všetko je easy, čo ja hovorím. Dobre, máme win. Takže prvou challengeou a ešte dve máme. Ešte dvakrát si ideme zatočiť kolo šťastia, tak sa ideme premiesniť. Ideme na to. Čo napadne? Toč ešte raz. Ideme. Raz. Ale už by mohol dať normálne padnúť. Toto bola dosť ezo challenge. Ja. A nedať ťažšie. Obdobená challenge bez armoru. Ježiši. A vy, ľudia, vy si píšte o ďalšie challenge, aké máme spraviť. Očakujem do komentárov. 3, 2, 1. No tak túto hru ideme bez armoru. Ideme bez armoru? Ideme takú taktiku, jak predtým? No ale aspoň môžeme toto. Aspoň meče. No. Meče? Tie boli veľmi potrebné minulú hru, ale treba dosť. To, čo som dal za kombo, skáče dole, ide na nás. Mačo ide na nás, vybehni i hneď, máš diameč. Výška barca. Dead. Dobrá, budem veľmi zdlhavá, však už... Pomoc. Dobre. Tak toto si... Tak ma tento pomýval sa s nejakým slabým. Ničím. Nepomýval. Kde má tu posteľ červený? Neviem, oni majú tak divnú obranu červenú. Oni podľa mňa majú na pol postele. Kde u nás? Červený to byť nemôžu. Nie, ja som dead. Nie, oni nám niečo postieľali. Ja som dead. Ja som dead. Ale táto challenge je neúspešná. Ideme znova zatočiť kolom šťastia. No tak, dobre, ideme znova zatočiť kolom šťastia. No a... To je už po tretí krát. No tak, dúfam, že to bude niečo dobré. Máte normálne. No. Vyzerá to, že bez blokov. No tak to faster budeme potrebovať. Dobre, tak ideme naspäť do hry. Dobre, sme tu a musíme si kúpiť buildera za 10 goldov. Tak teraz ideme iba na buildera. Dajme si toho meč. Nie, ja kúpim bloky. Tvrdé. Čo? Ja kúpim tvrdé Bez bloky. blokov. Bez blokov. Nie, ja som si ich teraz kúpil. Ale nedávam ich nikde, vyjadzujem ich do vojdu. Ten builder toto postavil. A skončil. Maťo, ty si ale. Však tu som ho dal do stredu. Nech tu stáva. Maťo, Šikovný nič, builder. ja ho idem položiť. Šikovný builder, počúvaj. Máme ho takto. Vidíš? To je šikovka.
Ja nemám armor. Ja už som musím bez armoru dať. Dead? Ja som... A idem vylebiať jedného Lebo červeného. ty po minulej hre už ideš s armorom, čo? No, lebo nemám si čo kúpiť dla Irony. Veľa tureček nám treba. Strašne, hej, pravda, lebo nemáš... Ide takto na nás. Nie. To je idiot. To je... Ja ho nenávidím. Kúp Jasne. si najlepšie veci ako na stôl. Nie, musíme kúpiť aj upgrade. Dobre, kúpme však, dobre. Ja kúpim tretky a poviem nás. Nie, ja si kúpim ten heal boost. Helmu. By som nezomrel. Tuto Už aj tak vieš. sme iba my a Fialovi. Maťo, Ja viem. kúp si krumpáč. Kúp si krumpáč. I hneď. Nemám na to kódy. Ja mám 10. Kúp sa stará. Máš si 10. Poď. Ja idem naplánovať cestu. Kúp si krumpáč, ja mám sekeru aj toto. Nie, musíme mať buildera. Tá hej, ale ja nenávidím. Ideme na fialových. Poď na fialových. Nikto tam nie je. Idem, ale ja mám veľa dia. Nie, Dorky, mňa zabije typek. Ja som Nie. dead. Tak ty si fajný. Dobre, Tak ty si- teraz beráme iba v Maťa. No, tak respektuj ti, poriadne. Treba Ja si si musím kúpiť sekerku a upgrade krumpáč. a veci pre seba, keď už tu nechci. Treba ti sekeru a krumpáč. Ja mám všetko, ja mám sekeru, krumpáč, nožnice. To je napínavá hra. Ja mám šancu akože proti dvom, ale ja som... Sme dobré veci. Dobre, už si to tu kúpim. Nechod na ňo. Daj si byl. Ja viem, bytočne na neho. Počkaj, ja sa na neho počkám, ja nemám problém. Tak po tajomky si začnem, si nakúpim fire. Tak po tajomky... Mačo, kúp si buildera. Nekúpim si jedného len. Môžem si kúpiť jedného buildera. Nemo. Jeden si Petra full iron ide na teba. Mačo. Nech si ide, ja mám aj diameč. A kúp si buildera. I hneď. Ide na... Mačo, Ja ide hore. Ide hore. Nech ide. Nech si ide. Nech si... A ja tak ešte kombo ti dal. Mečov. On bude iba... On malo stáva. On nie až tak dlho bude. Poď. Ide na teba. Nech si ide. Poď. Epický súboj. No, Kubo, ja mám 0 smrti. Ty máš hlas smrti? Hej. Ja mám jednu smrť. Dobre ľudia, pre toto video bolo úplne všetko, tak čaute.